Bolo to už v 37. roku, keď zúrila v Španielsku občianska vojna. A ja vtedy ako mladé dievča dostala som sa medzi pokrokových najprv robotníkov a potom v Prahe medzi pokrokových študentov, komunistov, ktorí robili veľké akcie, zbierky v prospech bojujúcich v Španielsku. A ja ako mladé dievča chodila som po večeroch, predávala odznáčiky, chodila som po fabrikách pražských na večery revolučných sovietských, ruských básnikov, Majakovského a iných. A proste tým, to boli tie prvé kroky, ktoré ma viedli do radov protifašistických bojovníkov. V 1941. roku po prepadnutí Sovietskeho zväzu Nemcami bola som vykázaná s okamžitou platnosťou z územia tzv. Slovenskej republiky ako protištátny element. Bolo mi strašne ťažko. Ešte šťastie pri tom všetkom, že boli priatelia, ktorí pomohli a orgány, ktorí ma mali odovzdať nemeckej štátnej polícii na hranici, previedli ma na základe falošnej priepustky na druhú stranu i s malým 4,5-mesačným dieťaťom. Opustiť svoju drahú slovenskú zem, to sa nedá opakovať. To sú momenty, ku ktorým sa toľko razy v živote vraciam. A ja vtedy som bola rozhodnutá na tej hranici, na tom Vlárskom priesmyku, že istý malý 4,5-mesačným dieťatkom v Terinke skočím pod električku. Elektrický vláčik spojoval vtedy bývalý protektorát a slovenské územie. V Prahe stretla som sa so svojimi starými známymi, pokiaľ tam ešte ostali, pretože väčšina z nich bola deportovaná do Nemecka. Čiastočne kolegovia boli odvlečení do koncentračného táboru Sachsenhausen. A ja som bývala na okraji Prahy v takej malej dedinke, kde som sa veľmi spriatelila s mladou ženou, ktorá šila také igelitové tašky a v tých kolportovala ilegálne rudé právo. Boli sme veľmi dobré priateľky a ja som si ho často vždy do Prahy chodievala, pretože tam v tom pražskom predmestí som mala veľmi dobrého známeho veliteľa stanice. A ten nás zavše do tej Prahy vyprovádzal autobusom alebo do Kobily s električkou. A tam ona potom toto rudé právo kolportovala. Žiaľ, došlo k Heidrichiade a ja v týchto podmienkach samozrejme som nemohla ostať naďalej v Prahe, pretože som bola podozrivá. Nocou som utekala v drevákoch, v jedných letných šatách. Dostala som sa na pohraničie slovenské do Svätej Sidónie, malej dedinky pohraničnej, odkiaľ potom ma dvaja Slováci, jeden Financ a jeden Četník, previedli cez Vršatecké skaly na Slovensko. V dedine, kde som žila, bola veľmi silná ilegálna skupina. Bol tam i stranický odboj, stranická skupina ilegálna, i občianska ilegálna skupina vo fabrike. Pretože nebolo možno vtedy povedať, vieme všetci, že strana bola rozpustená a že každý poriadny vlastinec vedel, kde je jeho miesto. Pretože som poznala už veľmi dobre cesty cez Vršatecké skaly, prevádzala som desiatky utečencov z nemeckých koncentračných táborov, českých, ruských i rôznych iných národností. Už vonkoncom nebolo žiadne tajomstvo, že existujú koncentračné tábory, ktoré snažili sa likvidovať ľudí a likvidovať hlavne ľudí nepohodlných fašizmu.